Aj tento týždeň priniesol v hernom svete plno noviniek, na ktoré sa v dnešnej epizóde Plot Point Game Show pozrieme. Preto nezdržujme a poďme rovno na to. Príchod nového dielu zo série Far Cry sa už jasne približuje. Nový Far Cry 6 sľubuje jedinečný svet. Tuto však nekončí. Údajne sa môžeme tešiť na obrovskú mapu. Už začiatkom tohto októbra sa môžeme tešiť na nový Far Cry 6. Ten nás zavede na fiktívny ostrov menom Yara, ktorý je inšpirovaný Kubou. Môžeme sa teda tešiť na tropické prostredie, ktoré sľubuje naozaj veľký priestor. Mapa je rozdelená na niekoľko regiónov. Môžete vidieť, že sa na nej nachádza niekoľko fotiek. Modré fotky zobrazujú spojencov, ktorých môžete naverbovať. Na druhú stranu červené fotky predstavujú silných lídrov, ktorí podporujú režim nášho hlavného záporáka. Ich je skrátka potrebné odpratať. Očakávaný nový diel NHL-ky sa nám predstavuje v novom gameplay traileri. Tvorcovia nám približujú zmeny, ktoré nás v hre čakajú. Čo vlastne môžeme od tejto hry čakať? Prvou zásadnou zmenou je nepochybne nový engine. Po rokoch sklamania sa z predošlého engineu prechádza na skvelý Frostbite. Hneď prvé zmeny sú vidieť na samotnom vzhľade hry. Lepšie výrazy tváre hráčov, prepracovanejší ľad a skvelé osvetlenie v hre. Vďaka novinke menom Superstar X Factors budeme môcť v hre replikovať akciu, ktorú nám predniesli hráčske hviezdy. Vylepšením si prešla aj fyzika hokejok. Bude vyzerať realistickejšie a výsledky súbojov budú ďaleko lepšie. Na záver prichádza nové UIčko s augmentovanou realitou. My sa už nevieme dočkať. Nedávno sme vám ukázali, ako bude vyzerať tohto ročné Call of Duty vďaka prvému traileru. Ponovo sme sa dočkali aj gameplay traileru, ktorý nám priblížil kampaň novinky. Na boisko vstupuje poprvý raz aj hneď takmer do epicentra. Ocitáme sa na východnom fronte, konkrétne svetoznámej bitke o Stalingrad. Prvá ukážka pochádza z pohľadu mladej snajperky. Tá sa musí dostať cez haldy nemeckých vojakov v nebezpečnom prostredí druhej svetovej vojny. Treba povedať, že hra vyzerá opäť ako predošlé tituly, len s menšími úpravami. Nevieme, čo máme od hry očakávať. Rovnako ako väčšina komunity, ani my nemáme očakávania. Aspoň nebudeme musieť byť sklamaní. Nie, nejde o žiaden nepodarený vtip, naozaj je to tak. Čína sa rozhodla prísť s novou reguláciou, ktorá jasne limituje to, ako dlho si môžu zahrať hry neplnoletí občania. A nie je to veľmi príjemné. Niekoľko hodinové hranie s kamarátmi? V Číne toto nehrozí, teda aspoň pre deti mladšie ako 18 rokov. Ponovom si budú môcť neplnoletí hráči zahrať len v piatky, soboty, nedele a počas štátnych sviatkov. Majú na to aj vyhradený čas, a to každý deň hodinu medzi 20. a 21. Gigantické herné spoločnosti, medzi ktorými sa nájdú aj čínske mená ako Tencent či NetEase, tak budú musieť dohliadnúť na to, koľko hodín hrajú neplnoletí hráči. Zaviesť vraj musia systém, ktorý bude kontrolovať mená. Ak ste si mysleli, že stúpne záujem o mobilné hry ešte viac, tak ste na omyle. Nové pravidlo sa sťahuje aj na mobily. Čína chce takto bojovať proti závislosti na hrách. Hanbiť sa nemusíme ani my na Slovensku. Herný priemysel tu začína výrazne rásť a nevyzerá to ani zďaleka, že by začínal spomalovať. Aj to nám ukazuje nový katalóg asociácie Slovak Game Developers Association. Nárast herného vývoja na Slovensku dokazuje aj fakt, že len v priebehu 5 rokov sa výnosy v tomto odvetvi zväčšili už viac ako 3,5 krát. V prvej top 10 nájdeme mená ako sú Pixel Federation, Nine Rock Games či mnoho ďalších. Zatiaľ čo väčšina sa zameriava na svoj vlastný vývoj hier, iní ponúkajú outsourcing a služby pre ostatné štúdia. Hry sú u nás ďaleko viac než len zábavou. Herné zastúpenie nájdeme aj v akademických radoch, kde sa toto médium stáva čoraz vyhľadávanejším a využívanejším. Aktuálne ponúkajú vzdelanie zamerané na hry viaceré školy ako sú FMK v Trnave, VŠMU a STU v Bratislave a niekoľko ďalších. Aj u nás vznikajú skvelé herné projekty s cieľom ponúknuť zábavu, no zároveň vzdelávať a pomáhať. Slovensko nezaspalo a rozvoj herného priemyslu je aj u nás a neprestáva rásť. To, že o gaming je záujem, ukazujú aj akcie Y Games, Game Days a taktiež e-športové turnaje. Ako ste mohli vidieť, aj tentokrát priniesol herný priemysel plno noviniek a my sa už nevieme dočkať, čo nám odhalí ďalší týždeň. Vidíme sa a...